Janka konečne má guláš. Čo? Ideme od začiatku. Nepočkaj, počula si Zuzka. Čo povedal Jožo? Mala mu robiť zle, že to je drgoňa. Ja kľudne môžem ubiť ináč. Nevypaslo troška, že ja všimol toho oného, toho krlíka. A bože ma tak opieš, že už chodíš. Zdravím ťa. Quattro. Počúvaj, ja som minulý týždeň takto víkend, ja som si takto otváral krúžku a zo zúfalosti som si nalieval sám, že som bol nasratý, že to nemôžem byť v Anglicku. V Anglicku nad Birminghamom a naraz len volám v Zuzke večera, však guláš party není. To ešte som si lieval viac od šťastia. A môžem nabrať? Naberiem ešte. Dobre. Veľmi dobrý. Nada povedal, že je dobrý? Veľmi dobrý. Nada povedal, že je dobrý, tak to musíš... Mama krajala zemňaky, po mne. Aj cibulu. Dvakrát po mne. No ale počúvajte, ale keď oni tlačia tie